memelete, no meleme. Troška ľavá strana zakričí a uvidíme, čo urobí pravá strana. Možno bude vidieť viac. Ja by som medzi tých poprosil motorkárov, aby sa pomaly chystali, pretože ideme za nejakých 5 minút čítať. Poďme troška ich vyhecujme! Krásna podívaná, chalani. No, zakončíme to ešte nejakými hodinkami. Minimálne presypácie, hlavne ich pozbuďte, nech vedia, že sú na Slovensku a sú tu skvelí ľudia. Aby sa ešte podívka. Slabo ste hecovali. Pekne. Z dvoch zase na dve. Len sa nevie vybrať, či to budú dve ľavé alebo dve zadné. Ja ešte raz vyzývam motorkárov, nech nás pozorne počúvajú, pretože za nejakých 5 minút ideme čítať finálových jazdcov. Tu sa niečo deje, ja tu mám nejaké technické veci, troška som to nekomentoval. Takže ešte raz velikánsky potles pre týchto dvoch pánov. A že zachránili aj moje potomstvo. Ja ešte nekončíme, dobré. Netlieskajú, že keď netlieskate, tak končia. Benzín je drahý. Dobre, urobíme to takto. Vyskúšame ľavú stranu, poďte! Dobre. A vyskúšame pravú stranu, poďte! Podľa mňa sa to všetko bude odohrávať na pravej strane, pretože bola silnejšia. No, ale každopádne, chalani, je to na vás. A vy to neviete. Musíte posudzovať. Nebude dotla. Nikto nič zase. Krásne driftíky. Vyzerá to jednoducho, ale tá štvorkolka vie takú vykopnúť ako nikdy, keď sa tak nesprávne zoprie. Fantázia. Krásny kontrolovaný šmik. To si zatlúži troška potlesku, nie? Troška. Krásne veci. Mohli mi dať jednu opáčiť. Štvorkolku. Kde je ten potlesk? Chalani sa zase ľudia. Až sa mu hlava zatočila. Toto je veľký showman. Tej na prvú pomoc pošleme túto zdravotníčku. Nie, je to OK. Až také nebezpečné to nebolo. Rozdýchal to chalan. Takže 4 kolesá sú zase veľa. Nechce ťa. Hezky. No ale zase sme bez potlesku. No, a toto bude čo? To nemá motor. Jaj? OK. Žiadna konská sila. Aj toto chce ináč veľké umenie, ja som to osobne skúšal.
je všetko? Nie zlom som to myslel. Oni ešte hecujú, vieš. Tak s tebou jsem říkal, že se ještě vyřídíme, že to není všechno. Jako. To mi je jasné. A dáš opačiť motorku, štvorkolku. Můžeš na ní hodit, jestli chceš. Hej? Tak si dám kolečko, môžem? Ktorú? Tá nejde naštartovať, čo? Dobre, ťahy. Štartneš mi ju? Nie, ja by som sám. Hecovať ti to jde ale sám na štrenkách, veď? Sám? Naštartuj mi ju. Tak co, chcete ho vidieť, aby to komentoval? Máš to. OK, ja ti odoznám môj mikrofón a môžeš ma ty hecovať. Ja nesadnem k sebe! To zase nie. Toto nie. A môžem ísť aj sám na nej. Kto bude dávať plyn? Ty či ja? Kristové nohy. Kde ti nebudem zavádzať? Čo potrebuješ? Keď mi bude taká zelená vec vytrčať z huby, tak to bude mikrofón. Buď nežný, prosím ťa. A víte, jak poznáte, až ten mikrofon bude vycházet? Jako každý ráno u vás doma na záchodě. Je to showman, ja som to vedel. No poďme na to. 3, 2, 1, go! A Krista! A kde sú ruky? Poďme! Vyskúšame aparatúru, aký je dosah. Zatiaľ sa mi to ľúbi. Jo, tak to mám rád. Dobre, ide nám to zatiaľ. Dobre, vyrovnám. A dál. Dobre, prežil som. Ďakujem pekne. Potom som to zle vyrovnával, lebo niečo mi už zozadu liezlo a to bola protiváha. Ten byl môj! No, štartneš mi to? Ono to bude. No, užil som si. Pekne. Je to krásne aj zo spodu. Idem si to vyskúšať, aké je to. Tak co, spadne nebo nespadne? Spadne! Taky mu věříte jako? Pozbuďte ho trochu, věcujte ho! Ale chtěl si jedno kolečko, jako jen tak mimochodem, jo. Já umím počítat, jako jo. My vám přidáme ještě něco málo na závěr, aby viděl tohle ten člověk, jak se na to má správně jezdit. Tak, ale to chce najskôr pravú a ľavú stranu spolu! To je ono! Výborné, takže oni to vidia aj takto spolu. Ale toto je už rozlúčka! Pekne sa s nimi rozlúčime! Veľkým aplausom! Fantázia! No, ja medzi tým musím, aby sme stíhali harmonogram. Takže páni, motorkári hlavne, počúvajte veľmi dobre, teraz prečítam všetky mená zo všetkých kategórií, ktorí sa budete zúčastňovať finálových jazd. Takže ešte raz podotýkam, všetci